Škoda, trošku keby si bol ustúpil. Ja viem, ja som videl aut, áno, to bol taký 20 centy určite. 0,30, nič, pekne v pohode, rozohráme si, hráme výmeny. Dám, áno. Aj mne sa zdalo, že ona na teba vyplazila jazyk v lete, ale nemáš sa čoho báť, v pohode, je to lopta. Liško v kľude. No. Aut 15,40. Áno. 3,2.